Ako by zažili deja vu? Prívalový dážď, ktorý potrápil malokršteniancov 3. mája, opäť zauradoval o 6 dní neskôr. Čiže tá istá situácia presne o necelý týždeň. Splavilo proste pôdu z poľnohospodárskych polí, ktoré sú síce obecné, ale obhospodárovie ich poľnohospodárske družstvo Veľké Uherce. Na poliach nad obcov bola pôda rozoraná a na parcelách, kde predtým rástlo obilie a ďatelina, bola tohto roku zasiatá kukurica. Hovorili ľudia, že tiež tam spravili chybu tí roľníci, že tam zasadili kukuricu a vtedy sa to vlastne stalo. Ulice obce zaliala voda z prívalového dažďa s nánosmi bahna. V máji a v letných mesiacoch sú takéto silné búrky nepredvídateľné a prinášajú so sebou aj výdatné zrážky. To znamená, že môže spadnúť vo veľmi krátkom čase veľké množstvo vlahy a tá zem samozrejme to nestíha absorbovať. Jednoducho to steká po tej zemi, po pôde a spôsobuje to proste prívalové povodne a dosť veľké škody to môže spôsobiť. A to bol príklad aj tej búrky v Malých Kršteňanoch. Pohroma spôsobila ťažkosti najmä občanom žijúcim v rodinných domoch pri kostole oproti ceste smerujúcej do Veľkých Krštenian. Áno, toto je cesta z Veľkých Krštenian smerom dole kopcom. To nám zobrala tá voda a hen tam majú susedia bahno v záhrade, všetko zatopené bahnom. Čo tam mali zasadené, všetko je zaliaté bahnom. Starosta obce sa vzniknutú situáciu snaží riešiť so samotným družstvom vo Veľkých Uherciach. Podľa slov riaditeľa Jozefa Štefkoviča poľnohospodári dodržali pri sadení kukurice stanovenú svahovitosť. Sadzbu plodín musí tiež družstvo striedať. Máme navodené jednanie na piatok 10. hodinu s riaditeľom družstva o ďalšom postupe, ako to teda celé dopadne, ako budú ochotní nám buď refundovať náklady, alebo teda jednoducho prispieť tejto časti alebo vysporiadať celkové občanov s ich nákladmi. Ako sa situácia vyvinie, vás budeme informovať v ďalšom vysielaní Mestskej televízie Partizánske.